Tak dobre, no, tak s krčmi na vrchol. S krčmi na vrchol. Na zdravie. Čau, čau. Som nejak správo, som to vypol. Nachádzame sa, priatelia, v Súlove Hradnej a v miestnej kolibe. A tu sme sa stretli s našimi kamarátmi. Môže byť takto? Áno. Ale ja neviem, čo mám hovoriť. Dobre hovoríš, tak Dobre, múdro. no, dobre. A ideme sa porozprávať, že čo tu je pekné, čo sa tu udialo a čo sa tu možno udeje. Čaute všetci, tak sme v krásnej kolíbke, táto kolíbka sa volá Kolíba pod skalami. Sme tu s majiteľom, Áno, s Mirkom, áno. sme tu s Tomášom, majiteľom Žilinského kraja, Tomášom Bezdedom. To je ten náš vzácny hosť, to prekvapenie, tá osobnosť, tá superstar, lebo on je superstar. Tak sme zavítali sem a popýtame sa týchto dvoch pánov, čo tu zaujímavé majú a ako sa im tu žije. Tak nás sledujte. Na zdravíčko, ešte raz. Mirko nemá. No, Mne už tiež dochádzajú. Áno, to mi mu dochádza. Mirko, tak máš nádhernú kolíbu, máš to tu aj ubytovanie, nie? Áno, áno. Dá sa tu aj ubytovať. Ďakujem. Natáčali sa tu rôzne rozprávky a filmy. Z tých paródií ako filmov tu bol Pacholipský zbojník, to je taká naša top. Potom film Otec, potom Sol nad zlato, boli tu nejaké scény zo Sol nad zlato. Potom Sokoliar Tomáš, Netflix tu natáčal seriál Marco Polo, bohužiaľ nebol u nás odvysielaný, bol len na Netflixe. A posledná rozprávka Zakliatá jaskyňa tu bola, čo bola aj v televízii s Taničkou Palovou, tam bola tá kráľovná. Aj vieš, že napríklad viem, že ten Pacho sa tu točil, tá scéna, to si spomínal, ako prichádza Ako prichádza ten kočár. ten koč s tými poddanými, nie, jak idú akože kopať a toto. Toho pána tam hral nebohý vynikajúci režisér Miloš Pietor starší s Ivanom Rajniakom, tému bol taký akože pomocník a to sa točilo tuto niekde, ako To sa stojí. presne v týchto miestach točilo, ako stojí koliba. Vtedy to ešte koliba nebola, ani vôbec, ani myšlienka o tom. Jasné. V tých miestach boli tí dôchodcovia, tí babky, Hej. komparzisti. Kopali to a prišiel a zakričal Cigáň hraj. staršie ročníky ako ja si pamätajú, Súlov sme videli na lyžiach a možno aj hokejkách, že či to tu nejak má, tak asi to tu má nejakú spojitosť, že vlastne akú spojitosť to má s týmto krásnym miestom. Tak určite spojitosť ako s krásnym miestom, ale fabrika bola v okresnom meste Byča. Tu to len brali ako názov z toho a robili sa tam sánky pre deti, robili sa tam lyže, hokejky, takže na tú dobu to bol pekný sortiment. Bohužiaľ už to nefunguje tak. Čiže ten Súlov je spojený s týmto, tá značka Súlov. A ja by som sa tu ešte rád opýtal, že jak sa dneska žije Súlovčanom v Súlove? Tak ja si osobne myslím, že je veľmi dobré. Čo sa teda v okolí tohto krásneho miesta dá vidieť? Tak skús nám poradiť. Tak určite taká klasická prechádzka pekná je Súlovský hrad, zrúcanie Súlovského hradu. Odtiaľ sa dá dostať za pár minút na gotickú bránu, to je ako krásny prírodný skvost, úplne nádherný. To je taká top Súlova a po tom chodníku sa človek dostane na bradu, alebo my to voláme, že Patriková, tam je Štefaniková rozhliadka a potom tá šarkaná diera. Dračia jaskyňa, to tak miestni hovoria. Nech sa páči, radšej vstúpiť. Od majiteľa kolíby pod skalami Mirka Kúdelku sme sa dozvedeli miesta, kam sa máme ísť pozrieť. Súlovský hrad, gotická brána, brada a šarkania diera. Názvy sme vedeli, ale presnú polohu to sme už museli nájsť sami. Poviete si, veď to je malina, Google mapy, ale nie. Mali sme najlepšieho navigátora Tomáša Bezdedu. Takto ešte pôjdeš 5 km, potom bude skala. Za tou skalou je ďalších 5 km. Tam by mala byť druhá skala. Potom bude 3 km. Tam potom, ak dojdeš, tak už bude zajtra. Ja mám takého kamaráta, keď sme chodili na turistiku, Áno? takto sme dýchčali, jak ten most, takto sa oprem, že chlapci, tuto ma položte a zachránte sa v kolu. Tomáš je rodený Žilinčan a Súlovské skaly má z domu, čo by kameňom dohodil.
Terén teda pozná, ale či veríte, či nie, ani Tomáš, rodák z Podubňa, nemá prejdené všetky krásy Súlovských skál. A tu keď sa, tak tady to ideme dole? A to kto vymyslel túto cestu? Tu je ten plot, čo im chceli podpáliť. A tu je tá skala. A tu keď sa šmyknem, tak ani pán Boh ma nedá dokopy. No inak akože odlož tú kameru a fakt to normálne bez kamery. No však tak? Ja idem bez videa, ty choď bez kamery. Ale je tu krásne. Dobre nám popršalo, dobre Krásno, čak? Žiadna brána. Z Krčmy na vrchol nie je len komerčný názov. Z Krčmy na vrchol má ešte jeden ďalší význam. Nám ľuďom sa v živote môže prihodiť kdečo. Môžeme spadnúť na dno, môžeme sa dostať do zložitých situácií, ale potom nájsť silu vstať a dostať sa na ten pomyselný vrchol. Ale ako hovorí klasik, hanba nie je spadnúť, hanba je ostať ležať. Preto sa aj my budeme našich hostí pýtať, či mali v živote náročnejšie obdobia, z ktorých sa dokázali postaviť a vystúpať na vrchol. Tomáš je náš prvý host, ktorému položíme túto otázku. Hlásime sa z televízie Suľov. Hlási sa štúdio Kavčí hory. Vyliezli sme na vrchol, za nami je krásna, čo ja viem, asi Sulovská dolina, predpokladám, keď sme na Sulovských skalách. Tak tu sme vylezli s Tominom, s Robkom a to je náš dnešný vrchol. A niečo mi hovorí teta z telefónu. Okay, už je to... No. Však to všetko vieš Ticho, jednotka v poriadku. Tady vorel. Takže tu na tomto kopci, na tomto vrchole sa budeme s Tominom baviť o jeho životných vrcholoch alebo takých pekných chvíľach. Bo ja som tu bol niekedy na hrade Suľov, ale tu som nebol nikdy. Tieto výhľady som vidím prvýkrát teraz a je to naozaj krásne, musím povedať. Mám to kúsok z domu a asi tu ešte niekedy prídem aj s pani manželkou. No je to hodina 20 z parkoviska z dola a naozaj tie výhľady stoja za to. No ale vrátim sa k téme. Vlastne máme hostia a budeme sa ho pýtať ani nie na to, že čo prežil konkrétne, že zlého, že aby nám povedal, že čo hrozné sa mu stalo, ale že či si prešiel niečím takým, ako bol padnutý, ak sa mu nedarilo, dajme tomu, prežíval ťažké obdobie a potom sa postavil na nohy a zase vystúpal na ten vrchol. Stalo sa ti také, Tomiňo, že prešiel si náročnou cestou v živote, alebo si to má trošku aj také, že menej také náročné? Tak vieš čo, tak nejaký extrémy som nezažil, že by som bol úplne na dne, lebo ja musím povedať, že mám skvelých rodičov, mám taký dobrý základ celkom, od tých rodičov dobrú podporu, nie som žiadny, že tatinkov synáčik, ako to vôbec nie, ale mal som dobrý základ, dobré detstvo a možno niekedy tak samozrejme tie lásky, vieš, keď si tínedžer a potom už keď tak dospievaš a keď bola aj tá superstar, tak keď sa zalúbiš, tak je to také krásne a potom nejaké aj tie rozchody sú také možno niekedy ťažké, alebo keď si taký, že ťa nejaká baba nechce, to sa mi akože stalo, to sú asi také klasiky, ale niekedy sa tak zamrzí, keď robíš tie pesničky a že aj sa ti tá pesnička páči super a možno nemáš taký úspech a na druhej strane príde pesnička, ktorá má väčší úspech, do ktorej si nedával žiadne nejaké nádeje, že by mohla byť nejaká super, tak to sú také niekedy trápenia, že keď chceš, aby aj trošku v tom rádiu prerazila a nie, že sa to podarí. Takže a najhoršie pre muzikanta je, neviem, či to poviem nejakú novinku, že keď nemáš motiváciu, keď nemáš, ako sa to povie, múzu, vieš, že máš také, že nemáš, že si taký prázdny. To keď sa to mám vždy taký stres toho, že to, keď sa ti stane, tak to je taká depresia trochu z toho, no. Čo by som ti také nejaké smutné povedal, ale neviem. Nechci, aby si povedal smutné. Nemám nejaké... Ďalšie obdobie, či bolo v živote. Tak určite. A tak hej, jasné, že hej, aj vieš, ono ťažké obdobie bolo aj po tej Superstar, keď si mal tvoriť vlastné skladby a teraz naozaj, že mohol mi vtedy veľmi Boris Letrix Ajo, ktorý mi robil pesničky, potom si už robil aj sám pesničky, ale že keď nemáš toho človeka, ktorý ťa navedie, tak to môže byť naozaj pre veľa ľudí taký problém. Či môžu naozaj začať aj piť, môžu začať drogovať a rôzne veci, lebo to sú ťažké chvíle, keď zrazu máš všetko, že sa ti všetci ťa poznajú, neviem čo, a potom musíš prísť vlastnou tvorbou, tak to bolo také dosť také ťažké. Ale ani nie, že ťažké, ale ja som mal 18-19 rokov
A vtedy si hovorím, že čo taký mladý chlán nemôže spievať nejaké ťažké veci. No to môže spievať iba, že zalúbil som sa, rozišiel som sa. A to tiež nebaví ľudí furt počúvať o láske, lebo môj strýko z Ameriky mi povedal, počúvaj, však ty v tom prvom albume máš viac v tých textoch, viac anielov ako v Biblii. Takže to hovorím, že no tak. Najkrajšie čo sa mi stalo, že som sa zalúbil. Naozaj som sa zalúbil, naozaj, lebo niekto sa zalúbi raz, niekto dvakrát a niekto už nemá to šťastie sa druhýkrát zalúbiť a tretíkrát už vôbec nehovorím. A mal som niekedy, inak to môžem povedať, také trošku depky, že možno budem starý mladenec a že naozaj si nikoho nenájdem. Vieš, už aj ten vek išiel, som mal 30, 35 a tak a si hovorím, ty kokso, že už vieš, predsa aj tí tvoji rovesníci stárnu s tebou, alebo aj o niečo mladší, že všetci boli popárení, ja som bol taký, že sám, trošku taký samotár. To bolo trošku také ťažké obdobie, si môžem povedať, že aj však potom aj zo mňa odpravil srandu, že bola ty čo, takže budeš sám, či čo, ja neviem. No nakoniec som stretol ženu svojho života a to bolo to najkrajšie a máme 2 deti spolu a je to veľmi náročné s tými deťmi, ale akože je to naozaj niečo najkrajšie. Je to krajšie ako napísať najväčší svetový hit, ako môžem povedať. To boli krásne slova na záver. Tominko, ďakujeme ti. Ja ďakujem. Tominko, ďakujeme ti. Poznáme sa už nejaký ten piatok. Som strašne šťastný, že si prijal toto pozvanie a že si išiel do toho s nami na tento vrchol z tej krčmy, v ktorej sme boli. Teda bola to kolíba, ale je to na vrchol. Tominko, ďakujeme, želáme ti všetko dobré. Ďakujem. A dúfam, že sa ešte vidíme Jasné, na ďalších nejakých cestách v budúcnosti. S krčmy na vrchol. Tomáš. Vlado. A Robo, počúvaj, tu nič nesvieti, ani tam nahrávalo to, alebo na... Nahrávalo to. Podľa mňa to nenahrávalo. Nahrávalo to. Dobre, tak. Chlapci, sem ja nejdem. Tam ani nejdem. Ale dá sa tam dostať. No ale tu keď trestneš... Nie. No dolámeš sa. Ale nezomrieš. Hele, Cliffhangeri. Je to vysoký. Ono vlastne Slovensko malo more. Aj my sme sa v blbom čase narodili. Skoro. My sme sa v blbom čase narodili. Pravda. Tu ideme dole, Robko, ne? Tuto? Keby si sa narodil pred 100 miliónmi rokov, tak sa tu kúpeš. My sa blbo narodili. Dinosaurami. Tak čo, akde ideme? To bude taká cesta, presne. Bol taký dofačovaný. Ja ideme do Fačova. Ale celkom ako vytrávilo z tých halučiek. A celkom som... Hladný som. Hladný, smádny. A keď hladný som, tak hlasno rozprávam. To počuť? Pravda. Aj mikrofón. Všetko. Pravda. Najhoršia nadávka do paroma, do keľu a do prčic. A beťar, a lotor, a vyťuch. Dubbingy v tých filmoch sú také, nie? Do prčic. Do paroma, mal som to vedieť skôr. Áno. Či? Do keľu. Do keľu? Do keľu. Keby ja som povedal do keľu, normálne, ak sa to hovorí, ale do keľu. Riešime slovenský dubbing. Akože dobrý je. Výborný, len sa tam nehreší. Tam sa nehreší, no. Není dobrý. Akože, a je, akože, v súkromí každý hreší asi, hej. Hej. Jasné, že nebudeš na verejnosti, tak súkromí si sem tam Ale neboli všetko sú pokrytci. nadabované zo slovenčiny a to je možno, že všetko, čo je dobre nadabované, grápol chlapa. Hej. A hľada sa nemá. Rozprávky sú napríklad, majú... Výborné. Rozprávky sú výborné.
Jak rýžové polia. To vzadu, ten cíp, ten je zadný. Povedz dačo múdru. Tak sme prišli na vrchol a je to tu krásne. S krčmi na vrchol. S krčmi na vrchol. A Sulovské skaly. Tu som nikdy nebol napríklad. Nikdy som tu nebol. Veľa Slovákov tu bohužiaľ nikdy nebolo. No. Je to A tam, krásne. tak neviem, či vidíš tam je taký krivý kopec trošku. Oni sú všetky krivé v podstate, ale taký, že keby taký trošku mierny pravý uhol, to je klak. Tak. Ako ideš zo Svačkova, Čičmany a hore medzi Nitrianským Pravnom, keby smer na Prievidzu. Chlapci hľadajú kliešte. Jak môžu byť kliešte na vianočných ponožkách? Musíš ich dať predtým do mrazničky. Máš kliešťa? Iba vo vačku. Nemám na zvoncoch? Viac sa prehni. Akava, kenaki shiloka. Čika, kaji.